Tento ročník gala programu Divých makov je vlastne takou oslavou celoročného snaženia a práce našich štipendistov. Je vlastne vyvrcholenie letnej akadémie, na ktorej sme sa všetci pekne pripravovali na tento super večer a program. Kedy chceme ukázať, že Rómovia vedia byť úžasnými ľuďmi, ale predovšetkým chceme ukázať to, čo je v nás. A tak byť s kamarátmi tu a vidieť kamarátov na pódiu a potom aj sa pridať k ním. Môžeme sa ukázať a ukázať, čo my dokážeme aj vďaka Divým makom. Tu na Hviezdoslavovom námestí sme 3. rok. Je to pre nás veľká výzva, lebo kým na Bašavel chodili ľudia, ktorí si kúpili vstupné, tak sem chodia aj ľudia, respektíve prilákame ľudí, ktorí by v živote na takéto vystúpenie nešli a voči Rómom majú silné predsudky. Dneska večer môžete vidieť aj práce, ktoré sme vlastne mali možnosť vytvoriť za 5 dní s 8 deťmi, ktoré sú výtvarne nadané, ale možno nemajú takú možnosť, aby chodili do nejakých škôl. A tak by sme chceli aj pozvať ďalšie deti do Divých makov, aby mohli byť súčasťou našeho štipendijného programu. Decká medzi sebou vedia spolupracovať, že sú kamaráti a že dokážu spoločne niečo vytvoriť. Posolstvo celého toho je, aby ľudia videli, že možno každé dieťa má v sebe kus talentu. A je jedno, z akej rodiny pochádza, alebo že čo sa mu odohralo v živote. A keď sa im niekto venuje, tak to vie zájsť tak ďaleko, že sa z nich môžu stať budúci umelci. A je to proste taká oslava celého roka, keďže my sa vidíme iba raz za rok so všetkými deťmi. Máme úžasnú energiu a keď sa spojíme, taká romácka krv, tak je to zážitok naozaj pre mňa. Je to fakt super zábava, je to fakt poriadny rómsky Bašavel. Rada počúvame rómskú hudbu a je to naša silná stránka a pre Rómov to veľmi veľa znamená. Takže naša rómska hudba nás spája všetkých. Vlastne sme zistili, že je obrovský záujem verejnosti tiež vidieť vystúpenie týchto detí. Diváci na to majú veľmi peknú odozvu, pretože ich to veľmi zaujíma. Radi sem chodia, sú veľmi zvedaví. S úžasom v očiach na nás pozerajú, že wow, že aký sme talentovaní. Ja som sa o týchto aktivitách dozvedel asi pred 4 rokmi od svojich kolegov a známych. Snažíme sa vždy vlastne preniesť na nášho diváka nejaký odkaz, nejakú myšlienku, posolstvo rómskej kultúry, nejakú esenciu z ich života. Veľmi sa tešíme, že môžeme oslaviť spolu s našimi divákmi a ďakujeme im za ich priazeň. Pozývam ľudí aj na ďalšie roky, ktorí budú mať čas a možnosť prísť, tak určite odporúčam. A tým posolstvom vlastne je to, aby Rómovia a Slováci nemali medzi sebou predsudky, ale aby naopak, aby sme žili v jednote a láske.